Je pre teba 1. apríl zábavný deň? Nie. Ani nikdy ste si nerobili žartiky s kamošmi? Nie, nikdy. A videla si niekedy niekoho, že by ho niekto fakt povedal, že dneska sa mi toto stalo, niekto ma napálil a tak ďalej? Tak moja kamoška mi hovorila niečo o tom, tak... A si spomenieš na tú jej príhodu? Že jej niekto napísal na Instagrame, si urobil sneď srandu. A potom jej povedal, že 1. apríl. Áno. A videla si aj niekedy trebárs na tých sociálnych sieťach, že niekto tam napíše, ja neviem, zasnúbil som sa, alebo som tehotná, a nakoniec to nebola pravda? Nie, s tým som sa ešte nestretla. A je to, akože keby si z teba niekto takto vystrelil, ako to vezmeš? Tak s humorom by som to vzala. Nesnažila si sa napríklad s rodičov niekedy si z nich tak urobiť srandu? Nie. Nie, radšej nie. Je pre vás 1. apríl zábavný deň? 1. apríl, tak viete čo, bola kedy, keď sme boli ozaj také decká, tak sme to ako využívali, ale aj potom, keď som bola mama už, tak sme to robili akože také žartovné veci s deťmi alebo medzi sebou v rodine, v práci. No áno, je to také, ešte to stále, aspoň u nás, čo sme skôr narodení, tak si pamätáme na to, že je to taký, akože bolo dovolené zažartovať si. Tak je nemiestne bolo všelijako. No. A si spomeniete na nejaký konkrétny žartík, o ktorom ste si možno mysleli, že to je pravda? Nie, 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 to nie, to si nespomeniem, lebo toho je viacej zaiste, no. Teraz si občas niekoho vystrelíte na 1. apríla? Nie, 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 to nie, vôbec už nie. Nie. Prečo? Ale mala som veľmi vtipnú moju pani susedu a tá už tu nie, nemyslím, že zomrela, ale prosto nie je tu. A ona bola úžasne vtipná a ona vedela také všelijaké, viete, ako beťarčiny. No, tak. Čo vám pomyslí topánky spred dverí? To nie, ale niečo prosto také vtipné to bolo. Nepoviem vám, že čo, lebo neviem si spomenúť, pardon. A keby ste sa teraz povedali, že idem si z niekoho vystreliť, tak aj vás napadne, že čo by... Nie, už som príliš taká nejaká konzervatívnejšia, taká vážnejšia, takže ľudí si vážim a nedovolila by som si to len tak ako, no, nie. Myslíte si, že je to aj preto, že to tak už mizne pomaličky, že málo ľudí si toho 1. apríla tak robí žartíky, že to je práve preto, že sa bojíme, aby sme sa niekoho nedotkli? Určite je to preto, aby sme sa niekoho nedotkli, lebo ľudia ostali takí viacej dotklivejší, takí pesimistickejší, by som povedala, viete, ako takže už nie je ten úsmev na tvári, že idú po ulici ľudia a že sa z diaľky treba aj známi nejakí na vás usmievajú alebo že vás radosne vítajú. Už je to je veľmi teraz ťažká doba. Ľudia sú veľmi nešťastní. Aj taká väčšia anonymita, každý si stráži svoje súkromie asi. Jedna z vecí, ktorá vlastne potom aj v tom priateľskom spolužití medzi ľuďmi veľmi chýba. Viete, že pomôcť jeden druhému úplne normálne, ako nezištne a len tak, akože nikto vám to nemusí kázať, ale jednoducho ide to z vás, lebo to chcete. No. Niekedy je to až tak, že môžete niekomu chcieť pomôcť a ten človek to môže prijať práve negatívne, že čo sa stará, čo sa staráte. Lebo veľakrát som už, nie že veľakrát, ale stalo sa mi, že nejaký mladý človek chcel pomôcť staršej dáme, ako chytiť jej, pomôcť jej s nákupom a ona sa ohradila, alebo sa bála, že jej chce niečo zobrať, alebo čo. Viete, no, tak to je smutné, že je takáto vec, no. Áno, sú tieto strachy teraz v spoločnosti. Deti pribehli a pomohli. Viete, sa mi stalo, že mi povedal sused, jeden starší pán, že máte milého syna, lebo že odkladal, tedy pratal uhlie, bola, kedy sa však kúrilo do šporákov a tak, a že dobehol ku mne a hovorí, uja, ja vám to zoberiem, dajte, ja vám pomôžem. Položil tašku, no tak, tak som bola veľmi šťastná. A hrdá. Nezabudnem na to nikdy. Je pre vás 1. apríl zábavný deň? Tak bola, kedy by som povedal, že to bol zábavný deň. Teraz to už tak akože upadá už niekedy, keď aj si zavtipkujete medzi tými kolegami, lebo každý je teraz strašne vypätý, takže už to nie je to, čo by to bolo.
No, takže. A ste si robievali žartiky zo svojich blízkych? Samozrejme, vždy sme si robievali nejaké žarty s niečím, takže vždy medzi kolegami alebo tak aj doma sem tam nejakú to, akože tú hlášku človek vypustil, takže asi tak. A spomeniete si na nejaký 1. aprílový žart, ktorý sa vám fakt že podaril? Viete čo, toto už asi ťažko, lebo vždy človek niečo, nejakú hlúposť povie alebo tak, takže nejaké akože extra konkrétne, ťažko by som vám teraz niekde hľadal v myšlienkach, takže tak. A keď bol teraz 1. apríl nedávno, tak ste si z niekoho spravili srandu? Nie, teraz nie, teraz hovorím, že už to nie je také, ako by to malo byť, už nie, už to. A z vás si niekto urobil? Ani zo mňa si teraz nerobil nikto, takže. A ako by ste to zobrali, keby vás niekto, že fakt sa potešíte, že wow, že takáto pecká vec sa stala, zistíte, že to bol žart. Hnevali by ste sa? Nie, myslím si, že nie, že človek to tak aj zoberie, že keďže je to ten 1. apríl, že môže očakávať väčšinou od tých známych kamarátov a takže nejaké takéto takú tú srandičku, takže myslím si, že hej. Keby vám napríklad niekto zavolal, že niečo ste vyhrali, uverili by ste tomu, alebo skôr by ste si hneď spomenuli, aký je dátum? Tak určite ten dátum by mi hneď akože pripomenul, že o čo sa jedná, ale myslím si, že akože také jasné, vyhra by potešil, ale to by bolo asi niekde úplne bokom, takže asi tak, no. Že či je pre vás 1. apríl zábavný deň? Taký istý zábavný, ako všetky ostatné v roku. Robíte si srandu z niekoho stále? Nie, nerobím takéto veci, nie, nezvyknem. Ani keď ste boli mladší, treba v škole so spolužiakmi nejaké vylomeninky? To hej, vtedy to išlo, vtedy sme mali taký detskejší rozum, tak vtedy sme robili vylomeniny. Aj si spomeniete? Ale niečo sa udialo, ale nejak by som to nerozpitvával. Ale trošku nám povedzte, lebo nikto si nespomenul, vy evidentne niečo máte v hlave, tak povedzte. Ja myslím si, že akože to boli srandičky. Bežné veci, ako chlapci na dedine, povystrelali sme toho dosť. No. A tento 1. apríl, čo bol, ste si z niekoho vystrelili? Nie. Ani vás neťahalo, alebo že povedali ste si, ja aj zabudol som si z niekoho vystreliť? Myslím si, že ma to ani tak neťahalo k takému vystreľovaniu si, ale povtipkujeme si navzájom medzi sebou aj ako kolegovci v práci. A z vás si niekto urobil srandu? So mňa? Ale veľakrát určite. A tento rok nie? Tento rok ma možno na mňa zabudli, čo som bol veľmi rád. A si spomeniete, že niekedy si z vás spravili takú stranu, že ste tomu uverili, že ste sa potešili a nakoniec to bola nejaká len blamáž? Až tak to nie. Až taký srdcelomný, krkolomný príbeh nemám.